Ahoj, já jsem Zuzeta a tohle je můj inbox. Budeme otvírat přehlížená témata, 13. komnaty a hlavně vaše zprávy. Za to, že se ve studiu cítíme jako doma, děkujeme partnerovi podcastu Inex. Pokud vás něco zaujalo, můžete navštívit jejich showroom na Pražských Vinohradech anebo web inex.cz. Já jsem si dneska pozvala socioložku médií, odbornou asistentku na katedře mediálních studií a žurnalistiky Masarykovy univerzity v Brně a taky zakladatelku spolku Ženy v médiích, Marínu Urbáníkovou. Dobrý den. Dobrý den, děkujem za pozvání. Já moc děkuji, že jste si udělala čas ve svém nabitém programu. Ženy v médiích. Jak to vzniklo a jak název napovídá, je to opravdu feministický spolek? Začnem možno tou jednoduchšou otázkou. Áno, v podstate by sa dalo povedať, že sme feministický spolok, pretože sme platformou, ktorá reaguje na aktuálne postavenie žien v médiách a našim cieľom je, aby sa tá situácia zmenila a zlepšila. Takže ak toto spĺňa bežnú definíciu, o čo sa snažia feministky, tak si myslím, že to prídavné meno feministický na nás sedí. A čo sa týka motivácií, myslím si, že každá z našich členiek mala trošku inú motiváciu. Moja bola pomerne jasná. Otázkou genderu a žurnalistiky a celkovo postaveniu žien v médiách a aj mediálnou reprezentáciou žien sa zaoberám už dlhšie. A zistila som, že v podstate dookola prezentujem veľmi podobné dáta. Situácia sa príliš nelepší a hlavne som už mala pocit, že veľa informácií už máme. Že už pomerne dobre máme zmapované, v čom je problém, čo by sa malo zmeniť, čo by sa malo zlepšiť, aké opatrenia fungujú v zahraničí. A mala som pocit, že viac menej stagnujeme, prestupujeme na mieste a že už je čas sa pohnúť trochu ďalej a na problémy, ktoré som doteraz popisovala, zareagovať aj v tom praktickom bežnom živote. Takže moja motivácia v podstate bola, keď to skrátim, aby som o 10 rokov zase neprezentovala tie isté čísla a neopakovala výskum číslo 751. A ďalšie naše členky sú samozrejme prevažne novinárky a predpokladám, že ich motiváciou bolo vôbec nejakú platformu, kde by sa stretávali, vybudovať, pretože celkovo Česká republika je trochu špecifická tým, že novinári a novinárky neradi vstupujú do nejakých spolkov a asociácií, nie je to príliš populárne. Máme tu síce syndikát novinárov, ale vieme, že to členstvo v ňom je pomerne nízke a žurnalistika nie je dnes príliš jednoduchá profesia. Novinári a novinárky bojujú s celou radou problémov a skrátka potrebujú platformu, kde by o týchto problémoch a hlavne o tých riešeniach mohli diskutovať. A vy jste v rámci právě Žen v médiích nedávno odprezentovali poměrně velký průzkum, asi největší za poslední roky, být novinářem a novinářkou v Česku. Co bylo konkrétní motivací? Znamená to, že když teďka pojmenováváme některá ta problematická témata, tak už nebudeme muset jenom křičet na mraky, ale budeme k tomu mít opravdu reální čísla a data? Áno, to bolo presne to, o čo sme sa snažili, pretože o niektorých problémoch, ako je napríklad veľmi zložité zlaďovanie práce a rodiny, nielen pre novinárky, ale aj pre novinárov, pretože aj muži majú deti a sú rodičmi, alebo napríklad téma, ako sú nenávisné útoky zo strany verejnosti, alebo potom téma pracovneprávnych vzťahov. To sú problémy, ktoré sa týkajú mužov aj žien v médiách, nie sú to čisto ženské témy. A my sme o nich samozrejme vedeli, tieto témy sa pravidelne otvárajú, ale v podstate sme k ním mali doteraz len kvalitatívne výskumy na pomerne malých vzorkách. A tieto výskumy sa ako vždy dali zmiesť zo stola s tým, že je to skrátka individuálny problém, ktorý sa týka pár jednotlivcov. A my sme chceli mať konečne k dispozícii robustné dáta, aby sme dokázali, že to tak nie je, že ten problém reálne existuje, má reálny dopad na životy mužov aj žien v médiách a malo by sa s tým niečo spraviť. Takže metodologie toho průzkumu byla taková, že vy jste vzali témata, o kterých jste věděli, že se mluví, nějak třeba i anekdotické zkušenosti, sestavili jste z toho dotazníkový šetření a pak jste sehnali dostatečně velký reprezentativní vzorek, aby vám z toho vypadla ta data. V podstate áno, ale už keď sme sa rozhodli, že podobný výskum spravíme, ono je tako pomerne náročné aj logisticky, aj na čas a celkovo na
v podstate aj na to, že oslovujete ľudí, ktorí vám musia dať aspoň 20-30 minút svojho času, čo v prípade novinárov a novinárok nie je málo, tak sme vedeli, že tých šancí niečo podobné zopakovať v najbližšej dobe až tak veľa nebude. Aby sme skrátka neprehltili tú našu cieľovú skupinu. Takže sme sa snažili ten dotazník spraviť čo najlepší a najkomplexnejší, takže tie okruhy sme samozrejme nejak tak mali vytipované od začiatku. Vedeli sme, že v českých médiách je pomerne veľký problém švart systém. Zaujímalo nás, aký je rozšírený, do akej miery je dobrovoľný. Potom tým druhým okruhom bolo zlaďovanie rodinného a pracovného života, pretože v podstate zo všetkých výskumov domácich aj zahraničných práve toto vyplýva, alebo je to ako jednou z hlavných bariér, ktorá napríklad sťažuje ženám postup na vedúce pozície. No a tou treťou a najväčšou témou boli skúsenosti s obťažovaním a násilím, jednak zo strany verejnosti, ale napríklad aj so sexuálnym obťažovaním zo strany kolegov alebo nadriadených. A to je presne oblasť, kde nám kvantitatívne dáta úplne chýbali a tu sme sa inšpirovali predovšetkým zahraničnými štúdiami. Pretože čo sa týka zlaďovania, ale predovšetkým čo sa týka skúseností s obťažovaním a násilím online aj offline, je to v podstate veľká téma aj v zahraničí, takže hlavnou inšpiráciou nám boli rôzne zahraničné výskumy. A potom, aby sme si boli isté, že otázky sú dostatočne dobre sformulované a respondenti a respondentky si vedia vybrať z toho ponúkaného množstva odpovedí, tak sme ten dotazník konzultovali s novinármi a novinárkami v Česku na radovej úrovni, ale aj so šéfredaktormi. A to všetko ešte predtým, než sme celú dotazníkovú akciu spustili, aby sme naozaj mali istotu, že dotazník je funkčný a prinesie nám tie dáta, ktoré potrebujeme. Bylo tam nějaký číslo nebo údaj, který vás překvapil? Bolo ich tam viac. Napríklad ma prekvapila frekvencia sexuálneho obťažovania. A teraz sa nebavíme len o nejakých úvodzovkách sexistických komentároch alebo vtipoch. Nie, že by som to považovala za marginálny problém, ale s tým som viac menej počítala. Ale prekvapilo ma, aké časté bolo napríklad aj sexuálne obťažovanie v tej fyzickej forme. V rámci těch redakcí? Áno. Že vás napríklad niekto chytí za koleno alebo sa skrátka votrie do vašej intimnej zóny, ale respondentky nám popisovali aj oveľa horšie prípady, v podstate dotyky smerujúce na intimné miesta, ako sú prsia, zadky, rozkrok a podobne. A nebolo to rozhodne ojedinelé. Takže toto je niečo, čo ma určite prekvapilo. A potom napríklad aj samotná rozšírenosť švart systému a to, že každý tretí novinár alebo novinárka, bez ohľadu na to, aký typ zmluvy má uzavretý teraz, sa niekedy v priebehu svojej kariéry v médiách ocitol v situácii, že pracoval na švart systém, chcel dostať štandardnú zmluvu a skrátka ju nedostal. Ale musím povedať, že keď som sa pýtala novinárok, do akej miery tieto výsledky prekvapili ich, alebo v podstate všetko, čo sme dali dokopy, všetky dáta vo výskumnej správe, tak sa obávam, že ja som bola asi jediná prekvapená, pretože väčšina mi povedala, že oni v tom žijú, poznajú to a v zásade ich to neprekvapuje nejako. Naopak bolo to pre niektoré z nich viac menej, nechcem povedať povzbudenie, ale určitý znak toho, že tieto veci sa nedejú len im a nie sú v tom sami, ale sú to skutočne reálne existujúce problémy, ktoré pociťujú aj iné ženy, pretože, a to je jeden z účelov nášho spolku, ono keď je na to človek sám, tak niekedy úplne nemusí byť schopný vyhodnotiť, do akej miery je to jeho chyba, deje sa to iba jemu, alebo je to skrátka objektívna situácia, ktorá sa týka médií ako takých a ide o systémový problém. A vieme, že na systémové problémy nefungujú individuálne riešenia, takže to je ďalším účelom nášho spolku, aby na riešenie týchto vecí nemuseli byť jednotliví novinári a novinárky sami. Když jste tu zprávu odprezentovali, tak měla poměrně velký mediální dopad. Já jsem to zaznamenala ve spoustě médií. Myslíte, že to bude mít i nějaký reálný dopad? Musím povedať, že naň ešte len čakám. Osobne ma ten dopad na začiatku
povedala by som, trochu aj sklamal. Napríklad po tom, čo sme výsledky prezentovali samotným šéfredaktorom a šéfredaktorkám. Ono je to možno kvôli tomu, že oni dobre vedia, ako to v médiách funguje, ale subjektívne som nemala pocit, že by to na nich nejak výrazne zapôsobilo. Ani napríklad tá časť o sexuálnom obťažovaní a ani to, že podľa nášho výskumu sa hlavná časť sexuálneho obťažovania nedeje alebo neprichádza zo strany verejnosti alebo dajme tomu zdrojov, s ktorými novinárky prichádzajú do styku, ale deje sa priamo v redakciách a prichádza od kolegov a nadriadených. A osobne, keby som bola šéfredaktorka, tak toto je pre mňa veľké varovné znamenie a určite by som sa na to snažila nejak reagovať, napríklad zavedením písomných smerníc, preškolením, zriadením pozície externého ombudsmana alebo ombudsmanky, na ktorého by sa mohli novinári a novinárky obrátiť a podobne. Ale zatiaľ neviem o tom, že by sa tieto opatrenia nejak ako masívnejšie využívali alebo že by sa plánovali. Skôr mám dojem, že k ním redakcie pristupujú v situácii, kedy im už naozaj hrozí nejaké reputačné riziko, pretože sa nejaký podobný incident u nich udial a dostal sa na verejnosť. Takže na druhej strane asi možno som mala príliš veľké očakávania. Ono je logické, že podobné opatrenia skrátka nejaký čas trvajú a dúfam, že tie dáta budú slúžiť hlavne do budúcnosti ako argumenty v ďalších debatách o tom, ako zlepšiť postavenie novinárov a novinárok a ich pracovné podmienky. A zároveň ešte treba povedať, že médiá ako také sú dnes v pomerne ťažkej finančnej situácii a keď v podstate vám len tak vychádzajú peniaze na to, aby ste zaplatili to, čo nutne potrebujete, tak sa dá rozumieť tomu, že nejaké investície do zľaďovacích opatrení alebo do hocičoho, čo šéfredaktori a šéfredaktorky považujú za nadštandard, tak sú na vedľajšej kolaji. Chápu, to je logický argument, ale na druhou stranu my taky z těch průzkumů víme, že počet žen v těch redakcích nebo i jejich pracovní pozice potom ovlivňují vlastně tu mediální agendu. Takže nemělo by být v zájmu těch šéfredaktorů tam ty ženy mít? Určite malo a treba ale aj povedať, že žien v médiách ako takých je pomerne dosť, tvoria takmer polovicu podľa staršieho reprezentatívneho výskumu a to, v čom je hlavný problém, je, že sa nedostávajú na vedúce pozície. Ale napríklad v tej najmladšej vekovej kategórii do 30 rokov jednoznačne dominujú a žurnalistika proste je zaujímavá profesia. Vidíme to aj na počtoch záujemcov o štúdiu žurnalistiky aj v Brne, aj v Prahe. To znamená, ono nie je až taký problém nájsť mladé ženy, ktoré by si tú prácu chceli vyskúšať, ale problém je, aby pri tej práce zostali. A tu sa ale dostávam k tomu argumentu, ktorý ste použili. Ono v situácii, keď šéfredaktori vždycky budú mať pomerne silný prísun mladých záujemkyň, adeptiek, tak sú ešte o to menej motivovaní, aby vytvorili také podmienky, aby im tie ženy z redakcií neodchádzali, lebo sa dajú pomerne ľahko nahradiť. Vypadlo vám z toho průzkumu nějaký číslo, který by říkalo, kdy ty ženy nejčastěji odcházejí ze žurnalistiky? To sa nám nepodarilo zistiť, pretože ten výskum bol jednorazový a zároveň my sme výzvu na vyplnenie dotazníku distribuovali cez redakcie, takže tie ženy, ktoré sa so žurnalistikou rozhodli skončiť, tak tie sa nám do toho výskumného súboru nedostali. Ale vieme, že pomerne vysoký podiel novinárov a novinárok, a sú to teda častejšie ženy, uvažuje o tom, že odíde z redakcie, kde aktuálne pôsobia a zároveň asi viac než štvrtina zvažuje koniec žurnalistiky ako takej. A tu treba povedať, že toto by bolo pre mňa opäť alarmujúce číslo, pretože keď vám chce z nejakej profesie viac než štvrtina ľudí odísť, tak si myslím, že to svedčí o podmienkach, v ktorých pracujú. A keby sa to napríklad týkalo, zdravotníctva alebo nejakej inej profesie, myslím, že by to bolo ako skutočne alarmujúce. Ale žurnalistika je špecifická v tom, že na rozdiel od toho, keď ste napríklad neurochirurg, tak tie odchody sú pomerne jednoduché, pretože môžete ísť do PR, do marketingu, môžete ísť na pozíciu tiskového mluvčího a sú to veľmi často profesie, kde máte vyššie odmeny, skrátka zarobíte viac peňazí, máte lepšiu pracovnú dobu a hlavne tá pracovná doba sa dá lepšie naplánovať. Takže aj z predchádzajúcich výskumov
a predovšetkým tých zahraničných vieme, že taký ten zlomový bod pre ženy je založenie rodiny, pretože žurnalistika a predovšetkým spravodajstvo, takéto denné, bežné spravodajstvo, taký ten základ novinárskej práce je naozaj veľmi ťažko zlučiteľný s tým, že sa staráte o malé deti. A to sa samozrejme týka mužov aj žien, ale vzhľadom na to, že v českej spoločnosti sú to prevažne ženy, kto zostáva doma s deťmi a potom je zodpovedný za tú primárnu starostlivosť, tak to dopadá horšie na ženy novinárky. Ono, keby sme chceli opäť číslom, tak 98% poberateľov rodičovského príspevku sú ženy. Takže už z tohto vieme, že tá péče rozhodne nie je delená rovným spôsobom. Já to chápu z pohledu těch novinářů, že třeba tu profesi změní, ale spíš jsem narážela na to, jako jaká je ta motivace toho zaměstnavatele nechávat vlastně takhle velkou tu fluktuaci, protože v každé jiné profesi do toho člověka něco investujete a chcete si ho tím pádem udržet, protože ta jeho expertíza roste. To v žurnalistice to takhle není. Myslím, že áno, ale až povedala by som, od určitého stupňa vašej expertízy. To znamená, rozhodne je horšie prísť o veľmi dobrú editorku alebo, dajme tomu, o vedúcu rubriky, ako o v úvodzovkách radovú novinárku, ktorá robí spravodajstvo. Tam je, povedala by som, asi aj najväčšia fluktuácia, pretože obávam sa, že ľudia na týchto pozíciách sú najjednoduchšie nahraditeľní. Poslední z těch okruhů, jestli to říkám správně, byly ty útoky ze strany veřejnosti. Tam se dají taky najít genderový rozdíly, nebo to schytávají všichni stejně? Tam ich je veľa, ale tak trochu prekvapivo ani nie v intenzite, alebo povedala by som vo frekvencii tých útokov. Tá frekvencia útokov na ženy a na mužov v médiách je pomerne vyrovnaná. Nie je to tak, že by ženy alebo muži boli napadaní častejšie alebo menej často, ale sú tam pomerne veľké odlišnosti v tom, na čo sa vlastne útočí. Pretože u novinárok sa častejšie útočí na ich vzhľad, na ich gender, v podstate útočí sa na ne kvôli tomu, že sú ženy, a potom na ich inteligenciu. Děkuji, že jste doposlouchali až sem. Pokud vás téma zaujalo a chcete poslouchat dál, můžete si Inbox předplatit na Hero Hero, Spotify a nebo Patreonu. Odkaz na placené platformy najdete v popisu epizod.